Robo, ja by som ti chcel predstaviť ešte zároveň naši v podstate zo šalského tímu ako prvá, ktorá odchovankyňa Šlúčino.sk sa zúčastnila preteku Grossgerau na majstrovstve Európy. Lejka Kviečková. Poďpáčte, bolo vidno Lejka, potom sú do prečiek. A zároveň Jakub Klemara, teraz pred 5 minútami sa vrátil z majstrovstiev sveta z Hajdane z Číny. A bodovačka na 3 km a chlapcov juniorov A, B spojená. Takže toto bude tiež pekná píška, na ktorú sa teším. Lebo tých chlapcov v tých kategóriách bolo málo, ale vzájomne sú na týne veľmi vyrovnaní, minimálne 4. Takže 4 budú bojovať o body a uvidíme kto z koho. A máme na prvej otočke. A aktuálne na čele Adrián Bour, a pardon, je tam Štefan Seleš, respektíve Šlúčino.sk v tom drese, lebo druhý vyrástol. Takže, chlapci 4 pochopia Riči, záber za nimi, poď, hop! Dneska povedať, že je silný na preteku, ale za ním konkurenti sú tesne za ním. A je tam Adrián Boureli asi, takže prvé body idú. Adrián Boureli a Štefan Seleš. A následne otočka a ďalšie body. Takže tu sa boduje po otočke ďalšie body, uhnúť cesty. Takže, ale od tie druhé sa ešte odboduje. Adrián 2 body. A najsilnejší zatiaľ asi vyzerá byť Adrián Boureli z Inline Veselý. A toto Alexej sa prebral. 2 body Alexej, 1 bod. A po otočke ďalšie body sa idú rozdielovať. Poď Filip, makaj. Máme obrátku a už ich tu máme na ďalšie body. Ďalšie body, 2 body Adrián, 1 bod Alexej. Adrián Boureli si ide pre víťazstvo v bodovacom preteku na 3 km. Tak si dneskate víťazovi Alexej Perpiňák s 2 bodmi, 1 bod Štefan Seleš. Poď, Ľudko! Som v ňom! Natleskajte pretekárovi! Krásne jazda, Ľudko! To bude ty posledný z toho estátu. Jakub Klemara, víťaz preteku bodovacieho preteku 5 km. A je odštartované. Takže Adela Píšta, je tam Adelka Pelinková. Víťazkou tejto rozjazdy. A je odštartované. Takže kto z koho?
Vojtech Kovařík, víťaz na Boureli. To veľmi aj odštartované, či to bude karty zvládzajú veľký boj. Je to veľmi a víťazkou zastáva rozjazdy Ivanka Paldiová. Aj odštartované, takže to získa Košice Veselý. Natálka Zelinková jak bombardier. A je v cieli a poďte aj Zojku. Poď Zoje. Super. Česká republika versus Košice. A víťaz po prvé miesto i príde pre Adel. Aj odštartované, takže poďte, pozbuďte ich, nech to cítia tú podporu. Asi to bol boj za odplatu, uvidíme, či to obhájí Ivanka. A dole, hop! A Ivanka Paldiová, víťazka sprintu na 100 metrov. Na šmiku pôjdem, na šmiku. A odštartované. Takže, start na 300 metrov. Poď! Dal to do ruky, pokryte to sa na polu. To by šmaril to medzi nohy, práve. Ja som si potom prihrial. Na 300 metrov zastáva Natália Zelinková. Aj odštartované dámy na 700 metrov, takže dievčence idú okolo žltého kolíka, okolo nás, tam je stolička vzdialená okolo neho a naspäť. Do 700 metrov, trasa nám predĺžuje. A máme ich na obrázke. Adel, ja tam vidím, Sofia Langová. Zatiaľ na čele, za ňou je Adelka Zelinková. Poď, hop. A už sú na obrátke. A už to šlapu. Baka, teraz neprechádzajte, teraz nikde. A teraz Adela Zelinková to zobrala. Adelka Zelinková víťazka. Sofia Langová miesto druhé. Takže chlapci, zatiaľ na čele to videl, tak bol Vojtech Kovařík a za ním bol Timur Marko, takže zatiaľ tá taktika.
ako to bude po obrátke, takže ešte sa trošku taktizuje, ale následne po obrátke už asi žiadna taktika nebude ostávať a uvidíme, kto si príde pre víťazstvo na 700-metrovej trati. A už sa to mastí. Už sa to mastí. Kto z koho? Renata. A víťazom je Timur Markos! Lužino.sk! Druhý Vojtech Kovařík. A je odštartované, takže na 1 kilometr jedno kolo. Prihlášený určite aj Laura Lejková a Stelka Blík, takže uvidíme veľmi pekné veci momentálne. Prvá časť je veľmi ochotná. Zatiaľ sa ťahá a Laura Lejková to tiež nechá len tak, takže krásne baby, 4 baby veľmi pekne vyrovnaní sú a pozrite sa na to, tu sa to nenecháva na poslednú chvíľu, tu sa bombuje od začiatku až do konca, takže tento pretek nebude len taká výletná jazda, že si to nechajú dievčence na posledných 300 metrov, nie, tu sa ide v kuse. Teraz sa trošku spomalilo, 2 nádychy pred záverečným šprintom na nejakých 200 metrov, viac. A už ich máme nábeh na otočku, otočka, 3 baby pokope, 4 trošku za nimi a už to pôjde teraz. A ja tam vidím, na čele je Ivanka Pládiová, uvidím, či to udrží až do konca, ale vidím, že má dosť síl. A ona to udrží. A víťazstvo sa stáva Ivanka Pládiová, Vera Boverie, a Laura Lejková na mieste 3. A je odštartované. Takže trať 700 metrov a máme ich na ne. Poď, Adelko, poď pekne, teda, Natálko. To plánkam holky. Teď to bude i na videu, že? Teď to musím napravit. Obrátka, pekná, pre prvého, aj druhého, tretieho, ale... Dobře, to máme, keby Rakúško pretekára. Poď Natálko! Poď Natálko, Maxi! Maxi Drosler a za ním 12. a Natálie Zelinková. Hop, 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 hop. Máme otočku, nábeh na otočku, pekná otočka pre Maxiho, Maxi super Kufe a Maxi, letzte 120 Meter für dich zum Ziel, hop, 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 hop. A Maximilian Drösler auf, oj! Došlo k pádu. Aj. Poď, Natálka. Natálka, poď. Nezdávaj tvoja fantácia, ale všetko prebolí. Výborne, šikovná. Natálko, paráda! Aj odštartované. Na 1 kilometr
nefunguje odbočke, už tak iba opadne. Ale možno sa nájde nejaká predikárka, ktorá sa chce rozhodnúť tým skôr. Uvidíme, či niektorá z tých robí nástup a ujde niekánku na posledné metre. A vidím, že Adelka Zlíková na to dostala. Otáčej sa, jo? Nástup. Takže Adelka Zrinková, za ňou išla Sofia Vargová a za ňou bola Stelka Lenčešová z Lužino SK. Predsa sú to stále deti 90-ročné, takže 1 kilometr je pre nich celkom dlhá štreka, takže treba uvážiť rozloženie síl. A kto tých síl bude mať najviac nakoniec, o tom sa o chvíľku rozhodne. A máme ich na otočke. Prvá, druhá, tretia. Jedna skončila, neviem, či je v tráve. Sofia v tráve, no, dobre som to videl. Takže treba aj si to rozmyslieť ten nábeh, že mám síce rýchlosť, ale tá rýchlosť musí byť adekvátna k otočke. Takže a už ich tu máme. Takže, kto si ide po víťazstvo, to je asi jasné. A boj o ďalšie priečky bude ešte napínavý. Adelka Týmková a Zerinková ide si pre víťazstvo. Adelka prvé miesto a druhé miesto vyzerá na Stelku Lenčešovú. Lužino SK. Tretia Sofia Vargová. Veľký boj, veľký súboj. Závodných chlapcov, dobrých pretekárov. Jeden víťaz. Idú na 1 kilometr, otočka okolo žltého kolíka a následne až nakoniec cesty skoro. Aktuálne na špici Vojtech Kovařík, za ním Timur Markov. Aktuálne chlapci majú jedno má víťazstvo na stovke, druhý má víťazstvo na druhej disciplíne, takže rozhodovať im bude tretia disciplína. Takže už sa nám pretekári blížia k otočke, ešte pár metrov. A už sú na otočke, takže a teraz kto z koho? Kto z koho, ale už sa to dá začínať s tými rukami celkom metať. Takže už sa pridáva, nešpekuluje. A teraz zastupuje Timur, takže uvidíme, že či to zvládne alebo nie. A víťazom sa stáva Timur Markov! A zavrieskal, jak ste sa dohodli. No. Vypustil toho zvera zo seba, o ktorom presne hovoril, že ho chce vypustiť a on ho aj vypustil. Super. To bolo zlaté. Výborne a ja... Takže odštartovaná bodovačka na Vekula a už vedenia sa udiala Stanka Paladiová z Lužino SK. Prvé body sa udelujú až
a následne v polke kola a zase opäť cieľ. Takže v autočke dámy, pridáva sa. Je to riadne vyrovnané, je tam veľmi vyrovnané pretekárky. Ivanka, Elea, Laura, Stelka, takže tieto 4 pretekárky sú veľmi vyrovnané. Môžeme sa tešiť na veľmi pekné preteky, ale máme tu aj Danielku Čefovú z Kryžníku Košice, ktorá dobieha. Poď, bojuj, Danielka, výborne, poď. Takže dámy 4 dámy pospolu. Prvé začne presne po tej otočke, tam sa to začne bombovať a následne sa to bude bombovať až do cieľa, pretože prvé body sa umiestňujú, udelujú tuto na tejto cieľovej páske, následne po polkolu na tejto druhej cieľovej páske a opäť prechodom po otočke a sú máme ich na otočke. A teraz posledných 300 metrov a my ich čakáme, už sa tam bombuje, kto získa prvé body. To nemusí byť automatický víťaz, pretože cesta je ešte dlhá a síl si treba rozdeliť. A dve pretekáky sa nám utrhli a máme tam Ivanku a Eleu. Tiesne za sebou. Ivanka 2 body, Elea 1 bod. A teraz ideme budovať opäť po otočke. Takže ďalší raz kroky a ďalšie body po otočke. Opa, to sa tiež. Body Ivanka Saldiová, 1 bod Elea Morelli. A tuto Lavra sa odtrhla. Aj si skúšal robiť nástup, aj sa jej to podarilo. Poď Danielka. Hop, takisto ti fadíme, neboj sa, hop, šlapej si svoje. A my už mali prvé a už na otočke. Presne, otočka zdolaná a už len posledných 300 metrov. To bude víťazkou v kategórii A dievčat. Ivanka alebo Elea. Body sú 4-2, keby získala, nie to už nevydá. Takže ja si myslím, že mala by byť už víťazkou Ivanka Pádiová, ale uvidíme, kto príde do cieľa ako prvý. A to bude brutál finish. Ale víťaz je